Čaute všetci, Weber Feeder Fishing, čaká nás 4-hodinová cesta do Dunajskej Lužnej. Šofér dneska Štefan, za mnou sedí Peťo, v druhom aute ide Maroš s Čabom, ideme si na 3 dni zatrénovať do Dunajskej Lužnej za našim novým trénerom, na rybníček Tomášov, myslím, že sa to volá, nesom si istý, že sme tam nikdy neboli, zvedaví. Chlapci už podávajú niečo, aby som vydržal cestu s pištom, aby sme sa nemuseli každý 20 minút meniť, že nám puknú hlavy. Ja im vysvetlím. Už tu chlapci čakajú, takže ideme, peknú cestu, čaute. Malá prestávka vo zvolenie, cesta pokračuje pekne. Pištovi už dochádzajú príbehy, chvála Bohu. Takže dúfam, že okolo tej pol desiatej budeme na mieste a ráno potom začíname. Pekné ránko z Dunajskej Lužnej. Máme namiešané krmivko, ktoré sme miešali večer. Trošku nám prší, počasie nie je veľmi pekné. Chlapci ešte fajčia, píšte už asi 50. Dneska začína prvá epizóda relácie Áno šéfe, rybári. Dneska sa 5 chlapcov dozvie, že vôbec nevedia chytať ryby, pretože sme sa to už dozvedeli večer. Už sme sa včera dozvedeli. Píšta sa už chystá do Lidlu na nákupy, keďže je rybársky týždeň, pretože celú výbavu môže hodiť to smete. Som mu doma rozkladal do obývačky. Na stopky. Ja nie len prvý trader, toto prekejem na preteky a viem, že čo tam budem robiť, tak si to doma už rozkladám. Presne čo ako a potom už tam idem nájsť. Chytáme už asi hodinu a pol na rybníku Tomášov, všetci piati, chytáme na kostné červy a pinky, opäť záberík. Chytáme všetci na vzdialenosť 15 metrov a skúšame to chytať na veľmi jemno, na 0,10 na 200 a na jednom prúte máme na navijáku šnuru a na druhom máme iba silón, aby sme videli tie rozdiely aj v záberoch, aj pri zdolávaní na tú 0,10, keďže to je veľmi jemné na tie malé háčiky, takže zatiaľ to ide pekne, už mám nejakú 24. rybu teraz, väčšinou sú to piesty, beličky, nejaké plotice, máme čierne, tmavé ploticové krmivo. Voda ešte stále studená, záberov je dosť, len treba od začiatku odhaliť, že čo je záber a čo je preplav, keďže tých ryb je tu fakt dosť. A lovia nám tu krásne dravce. Momentálne mám tu hačik. Ja mám plakať momentálne. To je podseknutá, je. Není, zapasuje. Ja mám chuť plakať trošku. Som tak akože teraz pochopil, že nie som súci na túto vodu. Ja že na ryby nie som súci. Ako sa prispôsobí? Čo ti práši normálne štúči? Ďakujem. Otvorte tú palenku, potrebujem. Ja normálne, ja odpadnem, Roman. Akože, povedz mi, jak to robíš? Normálne, zapísť, ne? Hej? A nie prekusla, hej? No, tu je. Ty chytáš na florka. Čo si šalený? A to bol prázdny háčik, hej? Ale čo, zalesklo sa a kusla, ne? Štefan, povedz niečo k tomu. Povedal by som dačo tak sprosto a vulgárne, že by sa to nedalo zverejniť, takže radšej idem plakať. Krásna šťuka. A to je to, čo vám tam rapuje. Sobota je 5 hodín po obede. Dotrénovali sme si celkom dosť. Vyskúšali sme veci, čo nám poradil tréner. Zmokli sme pekne. Celý deň nepretržite boli prehánky. Keďže som chytal bez dažníka, tak som bol celý zahalený v kapusni, v tom nepremoku a
nenatáčal som, nefotil som veci. Zajtra má byť pekné počasie, slniečko, teplo, takže zajtra si aj niečo natočíme viacej, pofotíme. Chytali sme tie malé piestiky, pleskače, zo pár beličiek, nejaké plotičky. No a celkom dobrá rybačka, ale treba to na to jemno vedieť odhaliť ten záber, keďže je tu veľa tých rýb, je tam veľa tých preplavov. A viackrát sme sekali do prázdna, keďže to vyzeralo fakt ako záber, ale bol to len preplav cez silon, alebo tú rybu sme nesprávne sekli, takže treba presne odhaliť si ten moment, kedy to treba sekať, aby sme tých ryb vedeli čo najviac chytiť. Zajtra pokračujeme, navážeme si nejaké háčiky, pripravíme si troška lepšie tie montáže, tak aby sme to mali rovnako a správne. No a zajtra pokračujeme ráno zase a snáď ešte viacej nachytáme ryb. Ja som dnes nachytal celkovo 26 ryb do obedu v prvom kole a 49 po obede. Je celkom dosť, ale dalo sa viac. Uvidíme zajtra, dúfam, že to bude lepšie. Ideme sa prezliesť, osprchovať a niečo zjesť. Hlavne do tepla. Pekné ránko z Tomášova. Nedeľa ráno, zase sme pri vode. Dneska, chvála Bohu, neprší. Pišta nám to chce dnes všetkým ukázať, tak zvedavý včera zachytal najhoršie. Takže dneska mu to s Peťom nedarujeme tu na a troška mu vysvetlíme, ako to ide. Štefan je neznámy člen z východu. On však nenormálne veľa záberov. A potom sme prišli na to, že on má krásnu ružovo-červenú gumenú zarážku, ktorá vyzerá presne ako pinka. Štefan, mal to... si nenormálne účka, len si to nevedel seknúť. Toto je problém. Toto, ja som včera mi nešlo počet ryby, šlo mi o to získať to do ruky. Preto ako čo, to seknutie to a navíjanie von? Ráno. To si mohol aj na poli trénovať, ako, nahodiť. Ráno, jak sa rozdelila živá, mne dali 3 pinky, takže som musel experimentovať s nahradnou. Chytáme už 2 hodinky, zatiaľ je to celkom dobre, počasie je super. Teraz je troška taký útlm, v začiatku to išlo krásne, ryby brali skoro náhod. Teraz je taký útlm, každý chytá už sporadicky, ten interval sa predĺžil časový od nahodenia po záber, takže skúsime ešte niečo vymyslieť. Chytáme všetci rovnako na 15 metrov, máme rovnaké krmivo, rovnaké nástrahy, aby to bolo všetko férové. Že, Štefan? Bez sprejov. No, podarilo sa mi zlomiť palicu, ktorú som si myslel, že je super. Mal som už tak 2 roky v garáži, takú pikerku, trojmetrovú, a pri treťom náhode sa zrazu v polke zlomila. Viem, či bola zle niekde uložená v garáži, op, alebo v aute. Počkajte, mám záberík.
Takže veľmi, veľmi užitočný víkend na rybách za nami. Natrénovali sme niečo, čo sa nám zíde na tých našich ligových kolách tento rok. Podobný spôsob lov budeme používať pravdepodobne na Čerenci, určite, na Moťovej určite. A to Komárno bazén možno, že bude troška ešte iné, keďže tam bude potrebné loviť aj ďalej, nielen na tú krátku vzdialenosť. Dostali sme sa do takého toho pohybu, ktorý je potrebný tam robiť na tých 15 metrov. Hlavne to všetko vie rýchlo a nezdržiavať sa, keďže tam ide o tú malú rybu a na konci sa môže zdať každá minúta strávená nenahodením háčika do vody rozhodujúca pri tom počte rýb, keďže tam nie je nejaká veľká bonusovka, ktorá to môže veľmi prekonať tie malé ryby. Takže sme zistili, čo všetko nevieme, čo robíme zle. Vyladili sme niektoré veci, budeme teraz to skúšať aj my, mimo tréningu, keď pôjdeme na ryby. No a hlavne sme zistili, že čo musíme zlepšiť do budúcna, do ďalšieho tréningu, ktorý nás pravdepodobne čaká v apríli. Celé družstvo ešte uvidíme, kde to bude. Musíme sa dohodnúť aj s chlapcami, aj s trénerom. No a myslím, že to bolo fakt poučné a určite nám to pomohlo aspoň niektorým zistiť, čo robí zle a kde je priestor na zlepšenie. Myslím, že Peťo kráľoval obidva dni celkom, on je zvyknutý na tie 0,10, 0,8 a podobné srandy s malými háčikmi. My s Pištom to nemáme až tak veľmi zaužívané, ale samozrejme dá sa to, len to chce tréning. Maroš s Čabom tiež pekne chytali. Pre nich to bola dobrá škola, pretože oni ešte nemajú toho na feeder toľko odchytané, nechytali ešte ligu, majú nejaké tie pohárovky a kušickú ligu, takže pre nich to bolo super, že vlastne takto zavčasu sa dostali k takým informáciám a k veciam, k zlozvykom, ktoré majú odstrániť, vypustiť a ako to robiť lepšie, aby potom to nerobili 2 roky a to sa už potom ťažšie dá odnaučiť, hej. Tak keď niekto to robí 4 roky a potom mu treba povedať, že to robí zle. A nedá sa chodiť 4 roky na rieku a myslieť si, že proste keď na rieke to ide a aj, že to pôjde aj na stojak. Ak priete na stojak a proste vám stačí tá istá zručnosť, je stojak je o niečo úplne iné ako rieke a proste vidím na sebe tie ostatky za tie 4 roky, čo som chodil hlavne na Hornát a mám čo doťahovať na tom stojaku a fakt veľa. Takže týmto ukončíme dnešný vlog. Čaká nás ešte nejakých okolo 75 km do Košic. Dobrá cesta. Cesta je v pohode. Dnes bolo veľmi pekné počasíčko po tej sobote. Tak, kde sme som zmokli. Povedal, že z Košic do Bratislavy je to bližšie ako z Bratislavy do Košic. Hej, tak už sme skoro doma. Čaute, Weber Feeder Fishing.